Obyvateľi Martinála aj Topčianskych Teplíc sa budú môcť zapojiť do rozhodovania o meste viac ako je na Slovensku bežné. Radnice budú k najpálčivejším témam vypisovať referenda. Martinčania budú týmto spôsobom onedlho rozhodovať o osude kontroverznej miliónovej stavby. Aktuálne informácie má teraz pre nás reportér Peter Revus. Dobrý deň. Obyvateľia Martina aj Turčianskych Teplíc môžu ponom viac ovplyvňovať hlasovanie poslancov. Takzvaný elektronický prieskum verejnej mienky umožní ľuďom vyjadriť svoj názor k investíciám radnic, ale aj k dianiu v meste. Výsledok ankety nebude záväzný, ale odporúčací. Pre poslancov bude však názor ľudí určite akýmsi morálnym záväzkom. Primátori si od novinky sľubujú transparentnejší chod radníc a väčší záujem občanov o komunálnu politiku. Viac informácií o projekte radníc prinesieme v ďalšom spravodajstve, v ďalších spravodajských blokoch. Peter Revúz aktuálne na živo v správach o jednu.